Príbeh o narodení Ježiša v Betleheme. Príbeh starý viac ako 2000 rokov, vzdialený viac ako 3000 kilometrov. Príbeh z dávnych čias. Iná doba, iná krajina, iný národ, iná mentalita. Je nám, ľuďom dneška, tento príbeh skutočne tak vzdialený? Alebo sme všetci tak trochu jeho súčasťou? Sú nám situácie, o ktorých počúvame každé Vianoce, absolútne cudzie? Alebo sa v nich každý z nás môže tak trochu nájsť? V dnešnej dobe zažívajú mnohí ľudia strach, neprijatie, neistotu. Možno k nim patríš aj ty. Možno aj ty zažívaš pocit absolútnej beznádeje a nevieš ako ďalej. No neboj sa, on je tu. Poď za ním. Aj tebe sa zdá, že Pán Boh naložil toho na tvoje plecia príliš veľa? Zdá sa ti, že je to nad tvoje sily? Neboj sa. On vnáša pokoj do každej situácie a pomáha niesť každé bremeno. Nepustil si Ježiša k sebe zo strachu, že ťa ostatní vysmejú, lebo byť veriaci sa dnes nenosí? Preto si pred ním radšej zatvoril dvere?
Je za tvojimi dverami tak plno radovánok, užívania si či starosti, že pre Boha už neostalo miesto? Alebo sú to problémy v rodine, zlé vzťahy, choroby, hriechy či závislosti, ktoré každý ukryje cez otvorené dvere. Ježiš však túži byť hostom v tvojom srdci, v tvojej rodine bez toho, aby posudzoval či koľkoľvek odsúdil. Dôveruj mu a neboj sa otvoriť. Pastieri. V Ježišovej dobe ľudia vylúčení zo spoločnosti. Tí poslední, chudobní, odsunutí na okraj. A predsa sú to práve oni, ku komu mocný Boh posiela svojho posla. Poslední, ktorí sú v tú zázračnú noc první, odstrčení a predsa Bohom vyvolení. Zaspávača náš, čo nám držal stráž, my poslední vyvalasi, okolím kuľami zmesli, zaspávača náš, čo nám držal stráž, plnejú Možno aj teba ponižujú, z nejakého dôvodu odsterkujú a ty zažívaš pochybnosti o sebe, či si dosť dobrý. Neboj sa, on je tu a možno práve teba si vybral na špeciálne poslanie. Aj teba Pán k sebe volá a možno sa ti často nechce vstať od mobilu či obrazovky a ísť za ním. No ver mi, že keď sa premôžeš, nájdeš najväčšie šťastie, dobro a naplnenie. Poď za ním, je tu a miluje ťa. Každý z nás môže žiadať, každý z nás môže byť nástrojom jeho lásky. Stačí ho prijať do svojho života a byť s ním, lebo on je tu. Mudrci, králi, bohatí muži z východu. Neostali však hodovať vo svojom bohatstve. Prešli veľký kus cesty, iste aj náročnej a namáhavej, aby našli poklad, ktorému priniesli to najvzácnejšie, čo v tej dobe priniesť mohli. Ešte stále však výletnú zvýšok. Ten, kto hľadá, ten predsa vždy blúdi, tak sa už toľko neobzeraj, nájde nás.
Nám tiež ukážu cestu, doved nás miestu, kde dieťa už spí. Hviezda, opakuj svet, nech sa láska narodí. Aj keď sme vyhrali, zo všetkých stálych si jedinou ty. Zo všetkých stálych si jedinou ty. Bohatstvo, vedomosti, úspechy, ambície, moc. To všetko je len pozemským smetím oproti tomu, čo nám núka Boh. Jedine jeho láska z nás robí kráľov. On je tu a miluje ťa. Každý z nás putujeme životom, na konci ktorého dáme Bohu to najcennejšie, čo máme. Našu dušu. On putuje celý čas s nami. On bol, on je a on bude. On je pokladom našej duše. Možno máš všetkého dostatok, možno až priveľa. Zamral si sa na hmotné veci, konzum, na toľko, že si zabudol, čo je v živote najdôležitejšie. Možno presne vieš, kde je cieľ tvojej cesty, no nedokážeš sa na ňom pohnúť do neznáma. Herodes, silný panovník a vládár, bažiaci po autorite, postavení a absolútnej moci. Pri predstave, že sa narodil nový kráľ, priam šalel od zlosti a utkal zlovestný plán. Človek, namočený až po uši v hriechu, žijúci hýrivým životom. Predsa však príde čas, keď kdesi v hĺbke svojho vnútra pocíti, že niečo nie je v poriadku. Možno si sa aj ty namočil do hriechu tak, že ťa zožiera a nevieš, ako z neho von. A možno je pre teba Boh tak nepohodlný, že si sa ho rozhodol absolútne vytesniť zo svojho života. Možno svoj hriech dokážeš natoľko skrývať, že v skutočnosti žiješ dvojaký život. Skrytý hriešný, no navonok dobrý a dokonalý. On je tu aj pre teba. Neboj sa a vykroč za ním. Možno chceš byť sám sebe kráľom,
má svoj život pod úplnou kontrolou a nedokáže dať Bohu všetko. No neboj sa, on je aj tak tu a túži, aby si sa mu odovzdal. A tak sa pri Ježiškových nohách stretli všetci. V biednej, chudobnej maštárke zrazu kľačali vylúčení, chudobní i bohatí králi. Mladí, ktorí život majú pred sebou, i starí, ktorí už bez strachu a váhania môžu dať všetko do jeho rúk. Zašpinení prácou, životom či hriechom, i tí v najvzácnejšom čistom duchu. On je tu pre všetkých bez rozdielu. Lebo chlapček sa nám narodil, daný nám je syn. On je predivný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. On je tu. Na ktorej sa hľadí
Ježiš, našli sme sa v Tvojom príbehu. Sme tu, ľudia putujúci, hľadajúci, neprijatí, malí, pre iných nepotrební. Či možno tí, ktorí zmenia svet. Tí, ktorí potrebujú slávu, úspech, moc. No určite aj uzavretí, sklamaní, zahanbení. Alebo naopak, prinášajúci svetlo pre iných. Je to tak. Ten príbeh, tvoj príbeh. Žijeme práve tam, kde sme. V škole sa cítim sama. Nemám tu žiadnych kamarátov, neprijali ma nikto. Nerobím čokoľvek, stále nie som pre nich dosť dobrá. Je to ťažké byť stále odstrkovaná. Moji rodičia sa stále hádajú. Sú podráždení a nervózni. Bojím sa ich kriku a výbuchov. Občas by som sa najradšej stal neviditeľný. Necítim pokoj a bezpečie. Pane Ježišu, ďakujem Ti za mojich rodičov i starých rodičov, ktorí sa o mňa starajú, žijú pre mňa a pomáhajú mi na mojej životnej ceste. Musel som ujsť pred vojnou zo svojho domova s celou mojou rodinou. Pri každom výbuchu či sirene som prežíval obrovský strach. Bolo ťažko prísť do neznámej krajiny k cudzím ľuďom a veriť, že sa už nemusím báť.
čo potrebujem. Veľkú rodinu, veľký dom, veľkú izbu. Potrebujem je pozornosť mojich rodičov. Bývajú na mňa čas, nevedia, čo prežívam. Cítim sa nemocný. Padol som do hriechu a neviem, ako z neho. Cítim sa špinavý, nehodný, zlý. Nedokážem sa na seba pozrieť v zrkadle. Mám obavy z mojej budúcnosti. Vybrala som si dobrú školu, spravím všetky skúšky a dokážem ju úspešne ukončiť. Čaká ma dobrá práca. Nájdem si raz dobrého manžela, ktorý ma bude mať skutočne rád, ktorý mám veľký sen. Pane, ďakujem Ti za mojich priateľov, ktorí sú tu stále pre mňa. Ďakujem, že vďaka nim sa nemusím cítiť sama a že mi pomáhajú byť lepším človekom. Ďakujem Ti, Pane, za moju rodinu, za dobrého veriaceho manžela i za zdravé a šikovné deti. Ďakujem Ti, Pane, za nášho duchovného otca. Ďakujem Ti, že si ho k nám poslal, aby si k nám hovoril cez jeho nádherné kázne, jeho prítomnosť, pracovitosť a obetavosť. Narodilo sa nám iné, špeciálne dieťa. Po mnohých preplakaných a prebdených nociach som pochopila, že som súčasťou veľkého príbehu. Dnes cítim, Pane, že to Ty si ma vybral spomedzi mnohých mám, aby som splnila tak ťažkú, no veľkú úlohu. Viem, že toto je Tvoj plán. Pane, moje dieťa sa topí v závislosti a ja mu nedokážem pomôcť. Vidím, že ho hriech ničí a zožiera, no ja netuším, čo mám robiť, aby som tomu zabránila. Moje manželstvo nevyzerá ani zďaleka tak, ako som si ho vysnívala. Tá kríza ničí nielen mňa, ale aj naše deti. Cítim sa nešťastná a som zo všetkého veľmi vyčerpaná. Neviem, ako ďalej. Neviem sa zmieriť s tým, že s manželkou nemôžeme mať dieťa. To je veľká bolesť a trápenie. Moje deti už žijú svojím životom a ja som už dávno mimo neho. Časy, keď som bol pre nich dôležitý, sú dávno preč. A ja by som chcel jediné, byť pre niekoho potrebný. V mojom živote som utržila veľa rán. Príliš veľa na to, aby som dokázala zabudnúť. Neustále sa v mysli vraciam do minulosti a napriek tomu, že prešlo veľa času, cítim veľkú bolesť a pýtam sa, prečo ja? Kladiem na seba vysoké nároky. Naozaj chcem byť dobrým mužom, manželom, otcom, priateľom. Zarobiť dostatok, aby som zabezpečil rodinu. Niekedy veci príliš držím vo svojich rukách a chcem mať všetko pod kontrolou. Niekedy mám pocit, že ma to príliš ťaží a zavezuje. Pane, môj život je život maska. Nie som skutočne tým, na koho sa dám. Chcem pred inými vyzerať ako ideálny človek, no moja skutočná tvár je skazená a zlá. Pane, ďakujem Ti za dar viery, za dar obrátenia, za to, že si prítomný v našich životoch a že nás naplňuješ pokojom, láskou a dobrým. Pane Ježišu, chceme Ti v tejto chvíli odovzdať všetky naše príbehy. Vezmi si moje srdce, myšlienky, vôľu, sny. Vezmi si moje túžby, chvály a námahy. Vezmi si moju vieru, bolesť a obavy. Vezmi si život môj. Vezmi si život môj.
Možno sa ti zdá, že som len slabé a bezbranné jezuliatko. Ale ja som silný a mám moc dať silu tebe, aby si zvládol všetko vo svojom živote. Možno sa ti zdá, že som len maličký. No ja som ten veľký Boh, ktorý svojim životom dokáže urobiť veľké veci. Možno sa ti zdá, že som ďaleko, vzdialený od tvojich problémov. No ja som ti stále na blízku. Som bližšie, ako si len dokážeš predstaviť. Možno sa ti zdá, že len mlčím a pozerám ako malé dieťa uložené v jasličkách. No ja sa ti neustále prihováram. Cez Sväté písmo, cez ľudí, ktorých posielam do tvojho života. Cez krásu prírody i cez tvoje svedomie. Možno sa ti zdá, že prijímam len vyvolených. Ale ja čakám a túžim po všetkých. Možno sa ti zdá, že som vystrašený. Ale ja ti hovorím, neboj sa, poď za mnou. Ja som tu pre teba. Poď ku mne, ak si preťažený. A ja ťa posilním. Poď ku mne, ak si unavený. A pri mne si oddychneš. Poď ku mne, ak si zranený. A ja ťa uzdravím. Poď ku mne, ak máš strach. A ja ti dám odvahu. Poď ku mne, ak sa cítiš špinavý a hriešný. A ja ťa očistím. Poď ku mne, ak sa necítiš milovaný. Lebo ja ťa milujem a túžim na teba vylievať svoju lásku. Poď ku mne, ak sa cítiš nešťastný. A ja ti dám pravú radosť a pravé šťastie. Otvor mi dnes svoje srdce. A dovoľ mi byť súčasťou tvojho života. Ja som tu. Som tu pre teba stále a navždy. Pokoj a láska, ktorý svojim narodením priniesol Ježiš, nech je s vami všetkými. I s duchom tvojim. Milý Ježiš, ty si priateľ všetkých detí. Preto si nás pozval k sebe. Ďakujeme ti za to. Ďakujeme ti za to. Ty si povedal, že deťom patrí nebeské kráľovstvo. Ďakujeme ti za to. Z lásky k nám si sa stal človekom a narodil si sa ako dieťa z Panny Márie. Keď si sa stal dospelým, rozprával si o tvojom a našom nebeskom Otcovi. Ježišov náš Spasiteľ, ďakujeme ti za to, že si nás tak veľmi miloval a tešíme sa, že stále na nás myslíš. My ťa chválime a velebíme, lebo ty si Boží syn a žiješ a kráľuješ na veky vekov. Ctíme túto sviatosť slávu, zbožne stojme kolena. Bohu službu starodávnu, najradňová znešená. Pomož Kristom, z neba si im dal chlieb, všetku zase dajúci. Modlíme sa, Pane Ježišu, vo vznešenej rovnánej sviatosti zanechal si nám pamiatku
svojho mučenia, zmrtvých stania, prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky tvojho vykupiteľského diela, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Ďakujeme za váš potlesk a najmä tento potlesk ste venovali tým, ktorí tu strávili veľmi dlhý čas na to, aby aj v tomto roku pripravili jasličkovú pobožnosť. Nie je to samozrejmá vec. Naozaj chce to veľa času, veľmi námahy a ja som veľmi rád, že aj v tomto roku sa to podarilo. Hovorí sa, že život sa skladá z veľa návykov, ale človek si pamätá najviac chvíle, ktoré mu vyrazili dých a naozaj človek prišiel na ten moment, že sa musel potom znovu nadýchnuť. A ja verím, že každá jasličková pobožnosť je momentom, ktorá človeku veľmi hlboko zostane v srdci, nielen na celý rok, ale na celý život. Moment, ktorý vám chcem chvíľinku priblížiť, bolo malé dievčatko, ktoré prišlo so svojou tetou do kostola. To dievčatko bolo úplne neveriace a to dievčatko prišlo s tou tetou za ruku, aj sa obávalo toho priestoru, kde to ide. A tá teta mu hovorí, že tu je Ježiš. Ježiš je prítomný v bohostánku. Potom prešli kúsok a videlo veľký kríž. Kríž, ktorý bol zavesený po mojej pravej ruke, veľký kríž. A ona vraví, to je on. Potom ho zobralo, taktiež boli vianočný čas, zobralo ho do jasiel a hovorí, to je tiež on. A potom nastala tá chvíľa, ktorá vyrazila dých aj tejto žene, lebo to malé dievčatko ukázalo len ručkou. Tam bol kríž a tam bol bohostánok. To je on. My sme vám dneska chceli priblížiť práve tento moment, ktorý si máme všetci uvedomiť, že to je on. To je ten istý Ježiš, ktorého si my uctievame a ktorého veríme. Ja som veľmi rád, že sa to aj v tomto roku podarilo. Že tento nápad vznikol. Ono, vidíte len ten výsledný efekt. Môžete povedať, či to bolo dobré, alebo to bolo zlé. Ale my poznáme aj tú históriu, ako to pomaly vznikalo. A preto mi dovolte poďakovať sa všetkým účinkujúcim, poďakovať sa pani Lidii Šavelovej, kde vznikol tento nápad, ktorá potom podnietila pani učiteľku Bukovičovú, ktorá sa toho ujala a ktorá nám už po niekoľký rok pripravila túto jasličkovú pobožnosť. Silvia, veľmi ti ďakujem za to, že si to urobila a že naozaj si nás veľmi obohatila a že si to robila predovšetkým na slávu Božiu. Chcem sa opätovne poďakovať aj pani Galovičovej. Už v lani som spomenul, že nemôže žena, ktorá má jedno dieťa, povedať, že nemá čas, nemá na to právo. Lebo táto pani má 5 detí a aj s manželom a istotne aj s deťmi strávila tu naozaj veľký čas. Ďakujeme vám, pani Galovičová. Chcem sa veľmi poďakovať aj vám, ktorí ste sa tu v takomto hojnom počte zišli. A tak ako to býva už pomaly dobrým zvykom, slávime aj štiatnické Vianoce. A ja som veľmi rád, že zažívam takéto momenty, lebo to sú momenty, ktoré hlboko zostávajú aj v tom kňazskom srdci. Takže naozaj veľký Pán Boh zaplať, že ste tu a tak ako to už býva tradične, teraz vás
na chvíľku pozývame na kostolný dvor, aby sme tak spoločne sa mohli stretnúť, podať si ruky, popriať si všetko dobré, aby sme tak chvíľu vlastne prežili ako to spoločenstvo cirkvi, ako jedna veľká farská rodina. Pán Boh zaplať.